Dobrý deň, dámy a pánové. Vítajte u nového videa. Dúfam, že sa vám toto video bude ľúbiť. A určite to pozerajte do konca, lebo v minulom dieli sme našli túto krásnu dedinu a dneska si pozrieme, čo všetko v nej je. Takže môžeme ísť na to. Takže ideme si pozrieť prvý dom. Takže prvý dom, prasa. Ej, uhni! Takže seno, to sa vždycky hodí. Seno sa vždycky hodí. Keď ste vždycky v dedine, no tak si berte seno. Lebo to je proste dôležité, lebo vám to môže... Proste dá sa vykraftiť toho chleba. To vám poviem. A ten chleba, čo môžete zjesť. Takže... Česka, my môžeme vlastne tradovať. Ja som nikdy netradoval. Tradoval som iba na bedrocku. Keby ste chceli vedieť. Tu budem mať nastavený spawn point. Sebou mám aj postelu. Takže ideme zase. Takže ideme na to. Ideme do tohoto baráku. Viem, že z tomto baráku že sú dobré česky. Jablká sú tam... Počkej, ja chcem tradovať! Potato. Super, potato. Potato sa vždycky hodí. Takže... Iron, ešte ho nechcem zabíjať. Ešte ho na chvíľku si ho ešte nechám. Ešte ho nechcem zabíjať. Ozvem sa, ak budem mať všetky domy vylútené. Vidíme sa o pár stotín. Takže už som asi pravdepodobne vylútil všetky domy, práve teraz lútim seno, no tak všetko, čo som získal, bolo toto a toto. A ešte toto smoker, aspoň niečomu. Počkaj, bloky. Dám to na seno. Ja, on musí proste stáť, chápete? Počkaj, zmestí sa do loďky. Ne, dobré. Počkaj, tu by na mňa dočiahol, Musím ísť, počkaj. Wow, draj. Draj. Už sa ma vyložil toto dedinu. Čo? Nemyslíš? Vážne. No tak tuto niekde budeme bývať, som sa rozhodol. Takže... idem vyskúšam ho ešte raz zabiť. Či ešte bude na mňa vôbec útočiť. No, chápete? Až pôjdem za ním. Je v pohode? Si v pohode? Iron Golem si v pohode? Asi hej. Snažím sa ho už chytiť. Jo, stihol som to. Jo, konečne ho mám. Konečne. Chápete? Neverím, aký. Dal som critical hit.
Iron Golem. No tak kedy už ideme, no. No to sa no tam môžeme nechať. Dedinčania. Nič nepredávate, kámo, ja si nejakú... O, farmárik. Aha, to je nuda. Tam niekde je ďalšia dedina, takže úspešné. Ozvem sa vám, keď budem mať vykraftené chleby. Uvidíme sa o pár stotín. Takže už som si práve vykraftil 48 chlebov, ale práve som teraz 2 zjedol. Tak, ešte plus tak. Takže a ideme sa práve vyspať, takže prvá noc v tomto svete sa normálne vyspať. Mám peknú kvetinku, ideme napísať ahoj. Ahoj? Tak ahoj? Čo je? Rýchlo, zoberieme si posteľ. Tak. Ak sa vám toto video proste ľúbi, no tak určite čo? Tu je ďalší Iron Golem. A to sú tí farmáre. Ideme do tej druhej dediny. Vylútime ju, tú druhú dedinu. A toto video bude prosím vás trochu dlhšie. Takže určite ho dopozerajte celé. A to sa laguje. Lagovanie je sekanie. Rada do života. Plávate si pod vodou. Budete rýchlejší. A preplávame vodu. Preplávame. Kovárňa, ja som kovárňa. Môj sen je mať kovárňu v dedine, aspoň jednej. Toto vidím, že je menšia dedina, takže mohla by tam byť kovárňa, teda továrňa. Češi to hovoria kovárňa, neviem prečo. Budem Čechoslovák v tomto videu. Ďalší Iron Golem. Nevadí. Poď op. Aha, ja som myslela, že toto je kovárňa, to je nejaké, neviem čo. A tu je armor! Neverím, akým koľkých náhoda príbehom a pohromám, ja pre každého miesto v sebe mám. Aspoň nejak sme bezpeční. A celkom vypadám huste v chrbte, ne? Celkom huste, tak ideme preskúmavať. Toto si nechám a nevadí. Není tu kovárne, ale máme aspoň armor, to je hlavné, armor. Ale tu veľa jedla, celkom veľa jedla. V tej minulej dedine bolo málo. Ne, zase do jaskyňa, dobre. Takže ideme sa vrátiť naspäť. A do prvej osoby. Poď, čo predávaš? Restom, to sa vyplatí. Neviem. Počkaj, ukáž, či tu bude na výhľade nejaká kovárňa. Vidím, druhú dedinu ešte nevidím, ale keby som si zväčšil čánky, no tak by som ju videl. Ale asi tu není továrňa. Takže to nevadí. Ideme rýchlo vylútiť domčeky. Takže ideme prvý domček. Poďme. Určite je vchod. Jablka. Jo. 17 jablok. 60. Čo? Počkaj, tak? Dobre. Aj farmár, čo chceš? Klasiku, lastičku, tuto, v tomto sme boli. Tu nič. Poď, tuto čo je v tomto dome? Ďalšia jablka. Emeraldy. Ešte tam je niečo, ne? Kvety. Koho zaujímajú kvety? Iba skutočné kvety, ne Minecraftové.
Minecraftové nikoho nezaujímajú. No tak. A ideme si nájsť miesto, kde budeme bývať. Kde bude náš domček. Takže niekde blízko obidvoch dedín. V minulom videu sme v podstate... Bolo celkom krátke. To bolo proste moje prvé video, ako bol... Aha. Počkajte. Sa. Akože to bolo, že proste viac testovateľské, krátke. A toto video bude celkom fajn. Takže... Tak. Tá druhá dedina, tu jedna, dedina číslo 2. A tam je dedina číslo 3, tuto ne. A už to vidím. Takže, aby sme boli blízko obidvoch dedín. Takže, ja by som býval obidvoch dedín. Počuť, tam je... Čo? Počkaj. To mi nehovoríš, že je tu toľko dedín. Reálne to musí byť nejaký bug. Tu máte seed. Tu máte určite seed. Ak chcete, máte tu seed. Tu máte seed. Reálne 1, 2 a 3. Tak počkaj, ja sa ubytujem asi tu. Lebo tu je to pekné pri vodičke. Takže tam sa určite rád ubytujem. Na čo plávam, veď idem loďkou. Tam sa ja s radosťou ubytujem. Tak ale počkaj, tu budeme mať krásny biom. Vodu. A ešte 3 dediny naviac. Dávam aj si do popisku, lebo to musíte určite skúsiť. Takže... A počkaj, to má len 2 domy, ne? Ne, nemá. Ja sa niekde tu... Á, tam je dokonca až savana! Vidím, že je tu savana. Ja sa ubytujem na tomto kopčeku. Trochu si z neho odkopeme. Takže... To bude na budúcom dieli. To už predbieham. Takže... Už predbieham. Takže... Toto video je trochu dlhšie. Ospravedlňujem sa. Ale som rád, že ste si toto video pozreli. Určite daj like a odber. Proste všetko, daj like, odber. Takže... A napíš do komentáru, či by si chcel ďalší diel. Rád budem, keď si tu proste postavíme tuto nejaký trochu veľký, strašne veľký palá. Proste wow. A ešte pri tých cherry stromoch, čo sú tam, vidíte za mňou. No tak to bude úplne, že super, to vám hovorím. Reálne, tento svet bude v tomto našom survival Minecrafte na YouTube, proste bude legenda. Takže som rád, že ste si ešte raz toto video pozreli. A čus. A uži si zbytok dňa.